Takže vykonáva sa stále tá istá činnosť, čo aj predtým. Ale ten pocit, akoby za tým, je iný. Už to nevykonáva tá osoba, ktorá podlieha mentálnym vzorcom, uzamknutých v emocionálnom prejave. Deje sa to bez námahy a úsilia, s potrebným priestorom a tempom unikátnym pre daný okamih a situáciu. Nie sú tam pridružené emócie nesúhlasu ani diskomfortu. Je to neustále prúdenie bez hlpenia na vyskytujúcich sa prvkoch. A pritom sa nedáva pozornosť tomu, čo je ponúkané ako ďalší budúci okamih, alebo ako keby niečo malo alebo nemalo byť.